Hej, ty! Kto, ja? Si unavený tým, že som taký bezvýznamný človek na tejto planete? Áno. Si unavený tým, že si menej ako nič? Asi hej. Chceš mať okolo seba ženy, ako je táto? Áno. Chceš vyzerať ako tento týpek? No to teda nie. Vieš o tom, že tento týpek má pri sebe túto ženu? Takže chceš vyzerať ako tento týpek? Áno. Okej, takže... Prichádza tu najväčšia hra, volá sa to Trollko Workout 2. Nové a vylepšené. Takže zdravím ťa, Pipko, pri ďalšej paradičke, tentokrát toho hra cvičenie s Trollkom 2. Počul som, že jednotka je vraj slabšia, toto new and improved. Sú tu nejaké varovania, na to každý kašleme. Dáme start game, má to byť vraj pecička, tak uvidíme, jak to začne, o čo to bude, si takýto typek špatný. Blackface pripravený vždy. Aké sú objektívy? Zvýšiť akože objem, mať cvelek, buď populárny a nakoniec mať okolo seba tie ženy, čo tam boli. Samozrejme to dáme, jak nik pozrie sa. Nemôžeš sa dočkať tej úžasnosti, ktorá ste na mne chystá. Mám ísť do akože do toho cvične, pomeň na to. Chlapče, zvládneš to? Poď tam. O, Ježiši Kriste, ty vyzeráš. Teba nechcem, ja mám naviac, hej? Rozprávať sa s pokladničkou. Bum. Vítaj, ako ti môžem pomôcť? Chcem subscribenúť. Okej, čo je 135 dolárov? O, do kilu. Ale ja potrebujem ako zmeniť svoj život. Treba subscribenúť na cvičí za 5 dolárov, ale za 135. Nech sa páči. Všetky moje peňaží, všetky moje úspory, celoživotné som do toho šlahol. Hudba. Ho, ideme do gym, alebo napr. Sem, ne, exit nie. Exit je pre sráčov. Pove, už sme zaplatili, tak pove. Toto bude, aha, typeček svagl. Kde si zohnal ten svagl, chlapče? Toto čo, o, za ňou ešte nemôžeme ísť, ešte nie. Za typečkom, čo mám robiť, neviem povedať, čo mám robiť. Geta, nechcem, Johnny, tetovačky, prosím, ešte nie, ideme cvičiť, hej. Poď na to, drag, bum, a ideš. Tie zvuky, a poďme tie zvuky. Chlapče, ty máš cvičiť nejako tu vzdychať. Chápeš to? Toto je cvičenie vyskrypíslo. Poď ešte. Ťažko sa to celkom robí. Poď sem. O, mas, ideme. 1%. Dobre, chlapče, dobrý si. Self-esteem, poďme, ty vole, ideme si. Toto je taká tá seba istota, vieš. Poď sem ešte pozrieť, čo tu ešte máme. Ja môžem cvičiť iba toto, tuto. A čo je tuto? O. Ow! Môžem si za sami zacvičiť, slečný? No, o, hele, pomôžem ti, Mindy, trošku. Hej, krásne, tu je krásna podlaha. A tá videla viacej ako on takú yoga pozíciu, naozaj. Počul si niekedy o Kama Sutre? Kto nie, môžem nejakú ukázať? Ow. Možno niekedy, aha, 20%, 8%, 5% na to, aby ukázala svoju Kama Sutru, tá podlaha videla viac ako len takú jogu, 20% cvičenia, 8% svagu a 5% nejaká social asi, takéto spolunažívanie, takže ideme cvičiť, hej, úplne treba rozbiť na 20%, poď, toto je trošku sprosto spravené ináš toto, ale, poďme, ja to skúsim nejako preskipovať, 20% masu treba, self, neviem, volá, call me myself, nechcem byť tvoje fotečky, ja ten popularity, mám dostatok ako takej tej, áno, dostatočne som akože už akože seba, jak sa volia to slovo? Ja ho aj nepoznám, lebo ja to vôbec nemám. Sebavedomie, slovník mi pomohol, ty vole, som retard. Že máš dostatok sebavedomie na to, aby zavolal svojmu otcovi, aby si mal peniaze, tak poďme mu zavolať, okej. Zavolaj, hej, potrebujem 500 dolárov aspoň. Dúfam, že trebujem videohovor, volaj. Calling daddy, 5-5-5-5-1, to je erotičná linka, volaj, aká chlapče, len aby to bol tvoj otec. Poď na to, calling daddy, no daj mi 500 dolárov aspoň, prosím. Môžem poslať nejaké peniaze? Prosím? Ty idiot, prečo sa zdržíš robotu? To bolo všetko, aha, díky no. Aha, no, zmen si oblečenie, príde kamarátu, zavolaj otcovi a vácej. Tak čo to môžeme akože robiť na tom telefóne? To ešte nemôžeme, hej, lebo ešte nie som dostatočne. On mi úplne znižil teraz sebavedomie za to, že som mu volal. Čo to ešte máme ako v mojom telefóne, fotky vláky? O, to budem raz ja tak vyzerať, hej? Ultimate douchebag workout, však to nechcem hrať ako, to môžem hrať hru v reči ako. Daj to späť. Trošku zacvičíme, pocvičíme a bude to lepší. 2%, strašne pomaly to ide. Potrebujem viac sebavedomia, lebo otec mi úplne znižil tým, že mi takto zrušil, vieš. A oblečenie tiež pomáha, ja poďme si kúpiť oblečenie. Však poslal mi stovečku, aha, 165 mám, tak poslal mi stovečku a poďme nakupovať, hej. Idem pozrieť, nemôžem nakupovať. Však tu mám členstvo, tu môžem ísť hocikedy. Kde tu ešte môžem ísť, a nemôžem ísť nikam inám? To cez mobil sa nakupuje, či ako? Sociál, update status, add friend, pomeň si ho pridať, random ľudí, lebo môžem. Rodriguez, aj teba chcem, všetky chcem za kamarátov. Update status, napíš niečo cool o sebe. Sa asi nedá, aj nemám čo update, nemám fotky, chápeš, ja nemám aké fotky pridať zatiaľ. Oh, fashion, tak tu nakúpeš duši, shop.
Tam na sebe to je trapné. To musím nahrať si toho. O, za stovečku, takéto sexy Red Balls. To je moc reklamné. Ja chcem takéto sexy. Takéto sexy chcú, prosím. O, jaký som. O, swag up, swag up. Daj mi ten swag. Dokonca ma to nič nestalo, pozeraj sa na to. Čo to ešte máme? Ešte chcem nejaké tie gace. Gace máme jaké? Ty drahé moc. Idem zavolať asi. Prosím ťa, voláme. Ja potrebujem ďalšiu stovečku ako duší shop proste. Duší shop. Treba mi peniaži. Potrebujem byť peniaži, aby som bol sexy. Super hot. Oh, želám si, aby som mi nestratol tvoju matku. Stovečku mi dá, popularita mi stúpa. Neviem prečo, asi mám peniaži, tak som populárny. Vždy, keď zavolám otcovi, tak úplne mi klesne to sebavedomie. Ale to nevadí, ja potrebujem proste fashion, chápeš, a ešte kúpiť si gace, volá, aké fajné. Takéto, fú, to vyzerá teda. Ale toto si vyzerá tak taký retardko. Tak radšej tieto retardované, no keď to už musí byť ten swag, ako poriadne gače až po kolená treba. Swag ide up, ja zomrem. Zavolám ešte raz, nemám dostatok seba. Ja takto funguje, potrebujem cvičiť, aby som sa uvedomil, aby som zavolal otcovi pre peniaze. Tak pomeň ešte, ty ešte, jak retard vyzeráš, pane bože chlapče. Táto čo mi poví? Hot girl flirt. Hey, ako sa máš? Nič, aj tá sa neotočí. Máš pekné, to pekné pozadíčko, teda myslím tvár, tvár prepač. Tribol, ani sa neozpráva so mnou. Moje meno je Big Vince. Prečo? Nechám ťa, ale prečo na volajú veľký? Máš meno? 3 bodky podľa mňa. Tá je sere na mňa. Hej, nechaj trošku ako vody pre ryby. Vtipečky, jak od Degisha. Ježiši Krista, táto je náročná trošku. Tá je náročná dosti. To tetovanie jak vyzerá? Get tetus? Jaže iba, takto chodovka, že pravý chlapov tetujem. 51% si je retardovaný. Táto má nejaké požiadavky. Tuto musí spraviť 20%, 8 a 5. A dosť slabá ako posilka, máš tu iba jeden nástroj. To čo je? Za to si platím 135 dolárov. Strašne pomaly to ide z dvore mobil a niečo tam pozrieť. Lebo chápeš, zatiaľ iba sebavedomia, ale nemám ani žiadne dušometer a nič nemám proste. Skúsim byť ešte sociálny vácej. Pridaj si všetky chlapči, úplne všetko čo tu máš. Status sa ťa nechceš stať žiadny písať. Či vácej, priateľ, ty vácej si populárny v tejto hre. Počkaj, až imaš tu sa ešte ďalšie dvere, kam môžeš ísť. Sem, tu som ešte nebol. Aj tu môžem, aha. Jaj, počkaj, nepokecáme, a tu môžem ešte. Ja chápeš, to možno rýchlejšie pôjde konečne, lebo teraz som išiel strašne pomaly. Zvuky robí do keľu. Zvuky robí rovnaké, typek. Sa mi ľubí, že po každom cvičení sa zmení hudbička na inú. Také fajné. Ty vole, strašne pomaly, to nie je nejaká iná miestnosť, alebo neviem, nejaké niečo, čo tu ešte kam ešte môže ísť, chápeš? A ešte sem, aha. Tak to naklikáš iba. Tak toto rýchlejšie, konečne rýchlejší spôsob. No, to ide pohodičke. Ešte ďalej máme čo? Ty vole, tu máš čo? Tenix, to turbo, tá... To sú nejaké turuba, tak počkaj, to je násvak, a to je akože toto je, napäť solárko. A aká tu je, no pozeraj sa na ňu, čo moja? Môžeš ti pomôcť svojim vlastmi? Môžeš všetko. Čo, tu si môžeš zmeniť veci, musím zavolať, ale domov, počkaj. Potrebujem viacej peniaži, prosím. Si môj najväčší omyl, aspoň 500 mi dáš, chlapče. Dobre, a čo teraz si kúpime od nej? Nejaký nový účes chceme, taký nejaký so šutovkou, cool, budem si taký cool typek so šutovkou, jaký swag mám, ty vole, ja zomrem. 800 dolárov, ty vole, dobre mi dal. Čo ešte máme? Vyzerám jak kok, takže skincare. Áno, chcem sa starať, už mám krajšiu pet teraz. Jaký som sexy už, ty vole. Ešte trošku dlhšie vlasy a budem vyzerať jak flygun. Shaving, tak počkaj, chcem vyzerať takýto cool. Bože, jak retard vyzerám, ale swag ide hore, o to ide. Ešte trošku tu pleť dáme, hej. No celkom baví sa to hrať, čo si? Skincare ešte dáme. Trošku. Do keľu. To ja som už úplne sex, dáme ešte raz túto miestnostku, hej. Bambaj, ešte chod, aký už som dotmával už trošku. Dobre, toto je tak ideál. Aj keď ešte raz by som si dal ešte posilkať, dáme, hej. Taký dosť zlatista, jak cibulka opečený. Poďme ďalej, hej. Poďme teraz semka. Je tam veľa týchto. Slečien, musí byť perfektný pre týmek to 100%, to je úplne, že finish game. Teraz musím trošku zarobiť sebavedomia, aby som mohol zase volať, keď tak. Toto je celkom easy. Toto je asi najviac easy spôsob, kde iba klikáš. Bože, aj takto, ale všetci si pichajú tie steroidy do seba, tak sú silní. Pozeraj napríklad na túto. Tá si toho napíchala hodne. Taký shop, keby tu bol, hneď si kupujem. Však nech to urýchlime trošku, bude tento má v sebe toľko toho napíchaného. A však tu predávate nejaké nápoje, nie? Čo tu máte, chlapci? Nejaké pichačky tu nemáte? Protein shakes in Vitamin D, no to teda nie je, tak sa neznižím, hej Linda. Protein shakes, nemáš nejaké úplne že steroidy alebo také voláčo energy bar, to nechcú. To si šláni. Boosters will increase your mass during work. Be quick. Ja to už funguje. Ja som teraz si vypil voláčo. To som vypil na rýchlo pripochoď maka, dokiaľ už ak šlával som si, ja teraz budem rýchlejšie, možno rýchlejšie workoutovať, tak skúsi, jak to pôjde. No, koľko?
2, 3, 4 a koľko to ide? O toľko isto, o 2% to až pohľad, to je super. Ja si to presne toto to chcel, pozeraj sa. Je to potom rýchlejšie o trošku. Teraz taký klasický posilkár, jeden cvičí a ostatní sa bavia a fotia sa. 20%, môžeme sa to prvou, nie? Tak sa 20, tá vieš, tá kamasutrová cvičiaca žena. Ja zvyšujem váhy, pozeraj sa. Aha, tak poďme teraz za ňou už asi, nie? Môžeme zavolať, lebo máme plne za seba vedomie. To je najväčší zdroj peňazí, jak taká banka pre mňa. Čo mi povieš, tentokrát chlapče? Hej, hádaj čo? Už toľko seba istoty mám, že len poviem, že hádaj čo chcem. Pozdrav, koľko peňaží, Dobre, môžem ísť za ňou, nie? Koľko som potreboval? Poviem semka, koľko som to potreboval? Myslím, že už mám dostatok. Poď moja. No help, počkaj, ale ešte počkaj, sú tu ma tie achievementy. A je tu aj Linda. Linda je taký ten prvý krok podľa mňa, tá predavačka tam. Tak si to začneme, hej? Tak poďme na to, invite on date. Hej, chcem ísť na nejaký drink. Mňa pozývaš na randevince? Ak by som chcel, či čo? Ak chceš ty, iba ak chceš aj ty, Bam! Ďakujem, že... Mám jednu a ideme hore, výborne, super, čo si? Dužmeter 1. Prvú mám hotovú. Mám nové vlasy a shave, nové gace a nový storage room access. Každou ženou má viac prístupu. To čo je toto za typečka? Nemáš nejaké steroidy už? Ja som to vedel, power cell, to si dáme. A teraz rýchlo makať, hej? To, čo som si šlahol, chlapče, to nepadne s tebou dobre podľa mňa. Ale však uvidíme, nejaký smrťák som si šlahol. No poď na to, ideš chlapče, koľko mi to pridá? Poď raz, dva, tri, štyri, koľko? 22, 1%? No to tiež nič mozaku. Možno mi to miesto vyšlo pomalšie, ja neviem. Ale už naberám, pozeraj sa. Nové trička už mám, čo si? Ja to tu rozrastiem úplne najvácej. 2% na jedno, to dobre si fachčím s týmto. Dúfam, že už pridá tretie závažičko po tomto. 100k, jasné, pohoda. Dobre, minulo sa to a teraz idem kúpiť nejaké nové oblečko, keď už akože mám toľko peňaží. Chápeš, má fashion, nové fashion, potrebujem trošku vácej, chápeš? Jaká rúžová košielka, to budem jaký sexy. Takto posielke by s takýmto oblekom, dobre. Zemrem, svake ide hore, ale vyzerám jak taký kok. Ešte nejaké gace, ktoré k tomu budú ladiť. No to k tomu neviem, čo k tomu to ladí. Tieto biele k tomu ladia úplne najvácej. To by... jak retard, ale nevadí. Dobre, myslím, že ešte si na Facebookčík. Status, aha, už sú demetné statusy, posilkárske statusy demetné sú tu. Dobre, myslím, že popularita ide hore a môžem ísť za to jednou slečnou už podľa mňa aj. No poďme na tú jogu, povedz guzi, už mala ísť, nie? Poď moja, no, poď. Hello, chcem mi pomôcť mojou ohebnosti. Áno. Okej, potrebujem potočiť moje nohy za moju hlavu. Áno, poď na to. To zvládnem, A nebudú nejaké obrázky k tomu? Prečo mi to neukázalo? Dužometer, trolkometer, už mám dva. Nové vlasy, nové veci, super. Ďalšia, To čo je za miestnosť? Tu hore môžem ísť. Stav, chlapče, čo? Táto čo chce? Impres, nejak očarí čej, no, pri tejto. Hej, Vince. No tá, tu moc neočarím. Cíti sa dobre? Jako vždy, Tá nič sa mnou vôbec nerieši. And you are shanaju pretty hot, dneska si, sexy. To je úplne kašte na mňa, čo potrebuje, 50, 40, 45. Tak poďme nakúpiť niečo zase, hej. Tu zavoláme si pre peňaží. Hej, nechaj ma. Čo? Tvoje srdce nemusí mať rado, ale tvoje svaly, hej. Nemôžem toho zdeť zváce proste, že dám viac vesí naraz? Toto aj toto? Alebo iba jednu asi môžem. No je to taká hovadinka táto hra, ale furt ma to drží, ako toto je potom najrychlejší spôsob, toto nakliká, toto ide úplne rýchlo vtedy. 50-ke tam, čože je to 50-ka, už aj pôjdem. Nové ždrička a tetus. Ten najprv docvičím podľa tohto a potom idem. Už sa mi to nezmestí na telo. Mi puchne oblečok za chvíľu, chlapče. No dobre, mám to a poviem, 60, čo mám, čo si? Úplne si idem s tými, čo tam žerem, tie srandy. Dáme nejaké nové veci. Nechcem už ten oblečok za straty. Toto je jaké cool. Toto je jak, počkaj, tu ešte. Wow, tak to berem. Tak to som nejaký cool. Toto najväčší svak. Čím menej toho oblečeného, tým lepšie, hej. Svak si ide. Ešte nejaké gace porádne. Toto niekto by si kupoval takéto sračky. Toto čo, že to je ženské oblečenie. Ceplaky zoberiem a máme. Cool, to sa mi aj hodí. Napíšem ešte na Facebookčík, že som cool. Žiadne pivo pre mňa. Death steak a proteín. Ja zoberiem. Popularita, tu mám strašne slabú, na ne treba trošku vácej zapracovať, chápeš? Už musíme na 20, pome. Idem porešiť tú tetovačku. Čo chlapče, už sa pohode? Hej, chceš nejak cool, ak tetovačku? Za 500, ty si retard. Tak bereme tú najdrahšiu cez pol tela. Super, cool. Svak ide hore, ešte popularitu treba. Napíšte si na Facebook, že mám novú tetovačku. No brain, no pain. Ešte, pome.
dobe. Dementné statusy. Poď ešte, dementné statusy, to je cieľ každého posilkára písať dementné statusy, fura fotky ešte. 230 nejaký oných, to je nejaká tá váhová jednotka. Je moja ďalšia výzva, teraz to nie sú kilá. Toľko random ľudí si popridáva a teraz tá popularita tak stupne, že zemreš. Ešte dáme niečo. To je jedno, všetko. A pozrieme, aká popularita, teraz porastie tá popularita na 50, prosím ťa, na 50. 25 aspoň, 20, oh, ideme dobre. Wow, rastieme, ideme, pohodičke, 30. A teraz túto môžeme teraz osloviť podľa mňa. Zastavíme sa to vôbec. Čo si? Pár priateľov a ideme, koľko chcela táto? 75, 70, 65, to si kde si? Táto bola jednoduchšia sa mi zda, koľko chcela táto? Mám zapísanú, o. A táto chce 40 svagu a 45 okula, OK, tak kúpime ešte niečo. 40 svagu chce. Tak idem tam do toho solárka, tak chce asi taký tmavší. Koľko potrebujem svagu? 40 potrebujem svagu, tak ešte pomer, toto budem úplne čorný. Bude zo mňa niga, ale potrebujem svag. Tréning max, OK. Tak dáme ešte haircut, zmeníme, nejaký sex, oha. Čo si, tak dáme ten do úplne cool, vlasy dohora, svag aspoň 40 treba. To ja som nejaký cool. Vyzerám ako úplne retard, ale pohodičke. Ešte shaving, tu môžeme dať úplne maximál. 40-ka by tam už aj bola pre slečnu výborne. Že vyzerá úplne retardová. Dobre, som maxnutý. Ešte tú popularitku treba, peniaží moc nemám, ale som teraz slobodný. Ktorá bude tá šťastná? Popridávame. No, pridal som si pár ľudí, zase neviem, ako to stúpne, aspoň 60% by som chcel. Uoho, 81, to ty si inde, zavoláme ešte domov, necháme peniaží. Zvíhne mi to vôbec. No však, ale hej. Toto isté už. No už si Ríka, daj mi ti tisovku a môžeme ísť ďalej. Už mám na tú prvú, na tú hornú. No poďme z toho, zoberiem ti ju. Nevadí, sa nevadí. A ako máš teda moje nové apps? Oh, vyzerá som lepšie. To čo je toto? Že mám najlepší naraz sval za mesiac. Ďakujem. Už zaujatá. Oh, mám ju, ešte tá dolná. Tá chcela 75, 70, 65, ešte 75 cvičenia a 70 svagu a máme to. O, čo je? Ilegálne... Parking? Ja sa ale bojím, to čo? Čo? Ja sa trošku ale bojím, čo máš? No povedz mi. Okej, Oh shit, tak začneme nabrať tak pozvolna, hej? 205 a sa pocvičiť, to čo je za trotla? Teraz to poriadne nabereme, ohoho, budeme úplný retard, ale o to tu predsa ide, nie? Koľko to pridáva? 2% to dá, čo, na tretie ide? Tak toto bolo tak 2,5%, 500, 75 mi treba teraz. 79, už mi to prestáva platiť, takže nakúpime nejaké nové veci, zavoláme si, máme nové veci na nákup, mi písalo. Dobre, zarobeno máme a pojeme pokúpať nejaké nové veci, potrebujem teraz ten svag zvýšiť, lebo všetko mám dobre, iba svag mám slabo, popularita, tak dáme si ešte nejaké kamarátov, keď už to musí byť. Nové sexy, to už sú posledné, tak rúžové jak retard, ale že vraj to je svag, som počul, tak kúpime. Svag sa strašne ťažko zvyšuje, 70 svagu potrebujem na ňu, to ja získam toľko svagu. Daj si toto, všetko najdrahšie kupujem a stále nemám 50%, 90% ty vole, popularity. Jak zvyši ten svag, poďme ešte semka, či sa nedá, nedá táto, čo ešte sa dá túto. Haircut úplne najdrahšie kúpujem, to už môžeme najdrahšie veci kúpovať za 200, to už musí dávať za 70, čo si, až nám dá 100%, ešte to jako. A zvyším ja, keď kúpim tie ostatné, chápeš, že keď kúpim aj povedzme toto, zvyšujem ešte, tak ja všetko pokupujem, mám to potom, nie? To je dosť nemetný systém s tým svagom. Vždy, keď niečo kúpim, narastie to o 2%, tak to je fajn, no. To mi treba iba peniaží v tom prípade. Ja môžem v podstate vyzerať takisto ako na začiatku, s tým, že som všetko pokupoval, takže svag bude vysoký, ale obečne bude rovnaké. Systém parádny. No a 70 je tam výborne, tak poďme rovno za ňou. Práve som splnil požiadavky aj na túto nedobytnú, pozeraj sa, dáme to. A ako sa dneska máš? No, bodečky sú kde teraz? A sa pohodi, prečo sa pýtaš? No, za dobré, počuť tvoj hlas konečne. Si to nový? No to nie, to je ten typ, že no. Ja nie, ja som sa snažil sa rozprávať jeden deň. Oh, prepáč, rozprávam iba s mojimi typmi chlapcov. Ostatní si nezaslúžia moju hotness, sexy, Som tvoj typ? Prečo mi sa s tým rozprávam, oha. Bam! OK, tak poďme na to. Díky, je tam posledná. Au. Áno, 4 mám ešte ísť tamto do tej sauny a som v pohode. Duž meter naplno, čo si? Nové veci mám, tak to si hneď idem teraz si sa napíchať, zarobiť peniaží a dám to na 100%, jak nič. Polícia je tu. Rýchlo, daj toto, nemáš peniaží na to, tak volaj. No, berem toto za 300 a ideme na to, hej. Ježiši Kriste, čo teraz šlahám? Mňa aj porazí potom na konci hry, tam umrem.
Ty si to nejak rýchlo, 3% na jednosť vynutie, čo si? A rýchlo sa to aj míňa do keľu. 93, už nejdem nič kupovať a teraz potrebujem peniaze na toto. Toto naplňam, aby som volal domov, aby som, chápeš, zarobil a treba ten svago pokupovať. No ponad to posledné, ešte raz. Ale už som akorát plný, toto má plné, percento bude plné, už iba svago popularitku, easy a máme to. Blbe, to, čo som už kúpil, tak nemôžem to ekvipnú, musím to kúpiť znova, takže tu asi na tomto skončil, bo to je posledný účest. No dobre, tu som kúpil úplne všetko, myslím si, a ešte tie oblečenia a gace a takéto mám to hotovo. Bože, má svak. Je taká drahá vec. Ja tie účesy preto nemôžem ekvipnúť, lebo keď ti robia účest, tak sa nemôžeš uložiť. Ale tu pekne vidíš, čo si kúpil na tých trička, tu si možno aj zvoliť. Tak teda to dobré. Ešte keby mi vyšli peňažky, tak to by bolo najvačšie. A teraz kúpim na záver niečo, čo sa mi fakt páči, hej? No páči, si to sračiek. Ono všetko sú sračky. Tak sa obečím ak retard, nie? Dáme toto. Za toto 100% svagu ja zomrem. A dáme k tomu túto rečas. No čekuj to, jak taký trolko. Ešte napíšem nejaké statusy, že som cool a môžeme to ukončiť. No už som si pridal asi 500 ľudí, tak poďme na to 100% chcem vidieť, hej? Poďme to, je to tam! A poďme teraz konečne zabiť na túto slečnu, toto je maximum podľa mňa. Toto je maximum, čo môžem dosiahnuť. Poďme rovno tam, čo tam bude. Oh, slečny, ahojte. A čakaj, ja sa ma nezmestím porádne. Oh, ty čo? Tu si môžem vybrať? Ktoré by som to vyzerá kytí? Ja by som dal túto. Poďme na to, pov. Hi, please. Oh. You girls are so hot that I'm sweating. Také hot, že sa tu potím. Podľa mňa to preto, lebo si v saune, ty retard. No, you're so funny. Si strašne zabavný, Vince. Mňa si strašne sauna, ty. Zemre, tieto štetky, tieto štyri. Prajte si tu, o. O, ku mňa alebo k tebe. O, o, všetky štyri. O, ďakujem ti, Dužbak Simulátor program, či čo? Čau, pau, a to bolo všetko toto. To nevieš vážne. Prečo si z Dužbek Workout 2? Ty si taký perfektný. Šeru a lajku, aby si zaujal tvoj kamerát tak, ako to spravil Vince. To nevieš vážne. To je celé, hen. Tak ako bola to celkom sranička, ale také, vieš, no stále to isté robiť, ako hrám to tu. Presne teraz tá hodina, teraz skončila hodina. A ako sranda, ako z takého typka stal úplne retard, ako to vidíš, taký ten simulátor, úplne, že vymledý typek, čo písa z posledný tát statusy. A tak dosiahol svoj cieľ, tak dúfam, že je šťastný. Celkom zábavná hra to bola, ako mne to celkom aj nenudilo ma toto, ja som taký klikací človek, mne to nevadí. Strander to bude také strander veci ako steroidy, nové miesta a takéto veci sa viac mohol robiť, čo má pecka. No ľudia, ak sa páčilo, aké by zvíľačky, ak máte takú srandu, tak píšte do komentárov. Majte pekne, nedúte sa aj pípko. Čus. Ideme! Jaj, čo toto bolo? Retard Simulator 2. Nevnievať, radšej nevnievať, stlačíme už.